Príjemné, slnečné a srdečné predpoludne vám všetkým želám na tejto krásnej akcii. Máme 17. včelárskú nedeľu Puchovského regiónu. Je pre mňa veľkou cťou, že tu môžem opäť po nejakej tej dobe stáť a vidieť vás v takomto hojnom počte. Tak ako už býva tradíciou, tak samozrejme aj túto 17. tradičnú včelárskú nedeľu zahájime slávnostne včelárskou hymnou, takže vás veľmi pekne poprosím, aby ste povstali. Hoď sa bratia do včelárstva, náš to v svete raj, v ňom snívame žitia maj. Keď zakvitnú polia, lúky, skvitne celý kraj, zelenia sa roztomile háj. Tu naše včeličky bzučia, háje zahučia, hásajú nám v kvietkoch je na svet. Z nich my sladký med znášame a vásku nám unášame. Nad včelárstvo krajšie niečo v svete nie. Preto zaspievajte hymnu z čeliet, rieky blaha plynú, liečivý donášajú námet. Letí, letí roj, našej práce zdroj. Letí, letí roj, našej práce zdroj. Na jablonku sadne na včelára, zhliadne vziať ma sa prístroj. Na jablonku sadne na včelára, vzhliadne vziať ma sa prístroj. To ochotne vykonáme, veď to udalosť. V úli prázdnom včelí hosť. On nám za vzor slúži, v práci hor sa junáci. Cieľ náš blaho, to naša radosť. Preto včelár smele sa bor k cieľu svoju hor. Len tak skvitne blahom naša vlast. To dedičstvo našich otcov, národovcov, vzorných vodcov. Preto za nimi veselo pôjdeme. Práca tá bude žehnaná a v národe spomínaná. Tak istotne cieľa dôjdeme. Nič pokaziť. Milé dámy, vážení páni, milé deti, je to tu všetko také krásne, žlté, pretože je to o tom, že naozaj tá dnešná nedeľa bude hlavne v tých slnečných farbách, pretože je to 17. včelárska nedeľa Puchovského regiónu. A ja si dovolím privítať vzácnych hostí. Dovolte mi na úvod privítať vzácnych hostí za tú komunálnu oblasť. Takže samozrejme vítam domáceho starostu obce Mestečko Janka Hlinku. Fešák jak vždy. A samozrejme fešák ako aj tí ostatní. Takže privítajme aj starostu obce Lúky Janka Behru. Obec Dohňany už niekoľko rokov skvele reprezentuje a my sme veľmi radi, že je medzi nami aj pán Milan Panáček. Privítame aj starostu obce Vydrná, ktorého všetci poznajú viac pod menom Čert ako pod menom Milan Gášek. Srdečne vítam medzi nami aj starostu obce Dolné Kočkovce, pána Martina Dolinského. Takže to je za tú komunálnu oblasť a teraz za tú včelárskú. My sme veľmi radi, že pozvanie k nám dnes na 17. včelárskú nedeľu Puchovského regiónu prijal aj predseda Slovenského zväzu včelárov, pán Pavel Filo, predseda regionálnej zložky Slovenského zväzu včelárov za Banskú Bystricu Dušan Holík,
No a samozrejme už tradičným našim skvelým hosťom, ktorého vždy veľmi radi privítame tu na tejto krásnej akcii, tak je to predseda základnej organizácie Českého zväzu včelárov Zlín Jiří Kalenda. No a samozrejme vítame vás všetkých priateľov včelárov z celého Slovenska, ako aj zo Zlínskeho a Vsetinského kraja. Sme tu všetci tak na pohraničí a my sme veľmi radi, že to priateľstvo československé pokračuje aj v tom včelárskom alebo v tej včelárskej oblasti. No a ja teraz poprosím, aby na pódium prišiel a zo pár slov za včelárov Púchovského regiónu predniesol Milan Janco, predseda základnej organizácie Slovenského zväzu včelárov Štefana Závodníka Púchov, a zároveň poprosím aj predsedu regionálnej zložky Slovenského zväzu včelárov Trenčín a zároveň si ešte aj podpredseda Slovenského zväzu včelárov. Ty máš toľko tých funkcií. To nemal, keď som tu bola naposledy pred 3 rokmi, takže to sa všetko musím ešte doučiť, ale ja to urobím veľmi rada. Takže nech sa páči, mikrofón je tvoj. Ďakujem. Vážení pani starostovia, vážený pán predseda zväzu, dámy a páni, milí priatelia včelári, srdečne vás vítam na 17. ročníku Včelárskej nedele Púchovského regiónu na festivale včelárstva medu. Užite si to, ochutnajte medy, ochutnajte medovinku, povyprávajte sa, poučte sa z prednášok a oslávme tento krásny deň v duchu včelárstva a tradícií. Ďakujem veľmi pekne. Takto parádne, veľmi stručne, ale aj veľmi srdečne sa vám prihovoril Milan Janco. On má tých funkcií naozaj veľa, ale pre mňa je to včelársky boss, takže ja ho dnes budem určite tak nazývať. A poprosím teraz, aby prišiel medzi nás a privítajme ho starostu obce Mestečko Janka Hlinku. Nech sa páči. Veľmi pekne ďakujem za slovo. Vážení páni, dámy, ctení hostia, je mi cťou, že vás môžem privítať na tejto tradičnej akcii, ktorá sa koná už v 17. výročí v našej obci. Je to akcia, kde sa prezentujú výrobky včelárske, je to všetko o mede, o krásnych výrobkoch, ktoré si užívame. Že ja vám prajem, aby ste si tu každý našli to svoje, čo vás zaujíma, aby ste si nakúpili medík a výrobky, ktoré potrebujete, a aby ste si odniesli krásny kultúrny zážitok. Ďakujeme veľmi pekne. V tejto chvíli my sme teda čakali ešte aj na predsedu Trenčianskeho samosprávneho kraja, pána Jara Bašku, ale vidím, že zatiaľ tu nie je, tak skúsime ten bod programu, celkom zaujímavý a vzácny bod programu, presunúť. Veríme, že dnes ešte medzi nás príde a my budeme ďalej pokračovať. My tu máme medzi nami jedného skvelého človeka. Je z regiónu, volá sa Milan Gardon, je to miestny podporovateľ folklóru, ktorý nám zarecituje krásnu báseň, ktorú venuje všetkým včelárom, včelárskym nadšencom a milovníkom prírody, ktorí s úprimným srdcom a pokorou prijímajú dary, ktorými nás naša krásna príroda obdarila. Všetkým, ktorí túto krásnu tradíciu včelárstva nezišne začali a ktorí v nej už nemôžu s nami pokračovať, ako aj tým, ktorí ju nezišne a s čistým úmyslom majú snahu šíriť ďalej. Dámy a páni, privítajte pána Milana Gardoňa. Včely, naše dedičstvo. Dedičstvo predkov vo včelách zachované nás zaväzuje k tomu, aby sme nezabudli na ne. Vďaka včelám je život na zemi. Toto by sme si mali uvedomiť, vážení. Predkovia naši si k včelám puto vytvorili. V harmonii spoločne odpradávajú včelujú háje, lesy, lúky, hory, sú to usilovné a pracovité tvory. Propolis, vosk, včelí nektár, včelí med obohacovali vždy tento svet. Pôsobili na telo, dušu, na rany, vždy keď človek sa cítil bezbranný. 1000 ročia včely znášajú med
aby rod zachovali. Príkladom sa v mnohom aj pre nás ľudí stali. Pod ich krídlami blankitnými dlhé roky sme tu s nimi. Nech do ďalších 1000 ročí človek so včelstvom u mne vkročí. Nech im vráti, čo si požičal, nech by im s pokorou rešpekt a úctu vzdal. Na včelstvo, aby s láskou dbal, zvelaďoval ho a rozvíjal. Ďakujeme veľmi pekne pánovi Milanovi Gardoňovi. My budeme samozrejme dnes tak ako tradične oceňovať, ale ja som tie príhovory trošku aj prerušila kvôli tomu, aby som predsedu Slovenského zväzu včelárov tak nepreháňala, že aby sa prihovoril a potom zas prišiel k nám a odovzdával ocenenia. Takže ho poprosím, aby sa prihovoril a zároveň tu ostal s nami. Takže privítajte medzi nami predsedu Slovenského zväzu včelárov, pána Pavla Fila. Dobrý deň prajem. Ďakujem, že ste prišli. Je to strašne dôležité stretávať sa, pretože žijeme v dobe, kedy naše včelstvá potrebujú už aj nás. Doteraz sme potrebovali len my včely. Situácia sa mení, a to dosť dramatickým spôsobom, a musíme si vymieňať skúsenosti a riešenia hľadať, ako ďalej. Je veľmi dobré, že ste priviedli aj svoje manželky a deti, pretože nadviažú kontakty s inými manželkami a deti s deťmi a vytvoria sa také medzivčelárske putá a vy ako včelári nebudete musieť počúvať šomranie, že ste viacej pri včelách ako pri manželke. Ďakujem ešte raz za účasť. Všetko dobré. Poprosíme vás, aby ste zostali medzi nami. To šomranie s manželkami, tak to ešte dostanete dneska, si myslím, za toto všetko. Nás je tu celkom dosť, tých, čo máme iné chromozómy ako vy. Ale ja keď sa tu dívam na tú krásu, na ten šarm vpredu, ja sa chcem veľmi pekne ospravedlniť, lebo ja som asi v úvode zabudla privítať starostu obce Beluša. Však ja som vás neprivítala, pán Prekop. Takže to je on. Nech sa páči. Privítajte ho. Skvelý človek, ja o vás viem. Ja som stretla jedného pána bez nohy na odpočívadle v Beluši, na diaľničnom. A ja veľmi rada sa rozprávam s takýmito ľuďmi, ako k tomu prišli, pretože tam hľadal v kontajneri kadečo. A on povedal, že za to, že ešte žije, môže ďakovať vám. A ja som vám to dávno chcela povedať. Vy určite viete, o kom hovorím. Takže vás takto pozdravujem a naozaj ďakujem, že pomáhate takýmto ľuďom. To ma len tak naozaj mimochodom napadlo a som rada, že som to povedala, lebo som si to dlho chystala. A potlesk za takéto činy, čo robia starostovia. Vy starostovia sami viete, že pomáhate a že pomáhate nezištne a možno asi často si to tí ľudia ani nevšimnú. Takže som rada, že to môžem aspoň takto povedať. No a za dlhoročnú spoluprácu a podporu včelárov Púchovského regiónu budeme teraz odmeňovať. No a ja poprosím, aby medzi nás prišiel teraz aj Milan Janco. A za základnú organizáciu Luky Anton Kováč. Vy ste tu teraz takí dvaja big bossovia. Ale to nevadí. Budete u mňa zajedno, lebo za tie ženy dnes budete trpieť. Takže budeme odovzdávať ocenenia najskôr za základnú organizáciu Slovenského zväzu včelárov Púchov. Bude to vyznamenanie a čestné uznanie Slovenského zväzu včelárov, ktoré ako prvý dnes prevezme pán Kamil Bielik,
za dlhoročnú prácu v základnej organizácii, vedenie školnej včelnice a pri príležitosti životného jubilea 80 rokov. Máme tu pána Kamila Bielika, je tu medzi nami. Ďalší štramák. Pán Kamil Bielik, ako som už spomínala, preberá čestné uznanie Slovenského zväzu včelárov za dlhoročnú prácu v základnej organizácii, za vedenie školnej včelnice a pri príležitosti životného jubilea 80 rokov. Milan, ty máš kedy 80? Nedám, ja by som nedodal túto priateľovi Kamilovi Bielikovi, ktorý sa veľkou mierou pričinil o tom, že vlastne v Púchove je taký úspešný včelársky krúžok, ktorý vedie Eva Kováčová, ale ktorý pomáhal na včelnici, chodil na výstavy, pomáhal organizovať výstavy a hlavne by som mu chcel k jeho životnému jubileu, ktoré prednedávno mal, okrúhlich 80 rokov, popriať ešte hodne úspešných rokov a hlavne veľa zdravia. Kamilko, všetko dobré. Naozaj obdivuhodné je aj to, že v podstate túto svoju včelárskú prácu prenáša naozaj aj na deti a že vedie teda školnú včelnicu alebo viedol. Pokračujeme ďalej. Tentokrát budeme udeľovať vyznamenanie 3. stupňa, bronzovú včelu, niekoľkým včelárom, ktorí si ju naozaj zaslúžia. Tým prvým je pán Ján Medňanský, ktorý túto medailu alebo vyznamenanie dostáva, alebo udeľujeme ju z príležitosti životného jubilea 55 rokov. Máme ho tu? Máme. Nenápadného. Spoza chrbát útočí. No a pri príležitosti životného jubilea o 10 rokov sa posúvame, 65 rokov, udeľujeme vyznamenanie 3. stupňa, bronzovú včelu pánovi Milanovi Luhovému. No a rovnako vyznamenanie 3. stupňa, bronzovú včelu pri príležitosti životného jubilea 65 rokov odovzdáme a udelíme pánovi Tiborovi Veličovi. Áno, pekne podporujte, tlieskajte, nezávidte, možno o rok tu budete vy ako dobrí včelári. Dobre, odovzdáme dodatočne na diaľku a virtuálne Tibora Veliča pozdravujeme. No a za prácu dôverníka v základnej organizácii a pri príležitosti životného jubilea 60 rokov udeľujeme vyznamenanie 3. stupňa, teda bronzovú včelu pánovi Jozefovi Polackému. Toho tu máme a blíži sa k nám. Pripomínam, že stále udeľujeme ocenenia a vyznamenania za základnú organizáciu Slovenského zväzu včelárov Púchov. Samozrejme, tak ako býva už zvykom, budeme udeľovať vyznamenanie aj za základnú organizáciu Slovenského zväzu včelárov Luky. Vyznamenanie 1. stupňa Zlatú včelu dnes udelíme pri príležitosti životného jubilea 75 rokov a prácu v základnej organizácii pánovi Marianovi Kopincovi. Ja sa vždy tak pozriem, že 75 rokov, že kto sa to k nám blíži, lebo 75 rokov to vôbec, takýto švíhak lázenský predsa nemôže mať 75 rokov, to je taký 55-ročný zlatý včelár, usilovný ako včielka. To je pán Marian Kopinec, ktorý získal vyznamenanie 1. stupňa Zlatú včelu. Budeme udeľovať aj striebornú včelu, to znamená vyznamenanie 2. stupňa. A tu udelíme za aktívnu prácu v základnej organizácii Slovenského zväzu včelárov a z príležitosti životného jubilea 75 rokov pánovi Pavlovi Ilenčíkovi.
My vám len chceme oznámiť, pán Pavol Ilenčík, že získavate vyznamenanie 2. stupňa striebornú včelu, tak vám srdečne blahoželáme. Budeme pokračovať ďalej. Budeme udeľovať opäť vyznamenanie 2. stupňa striebornú včelu pánovi Milanovi Hriadeľovi z príležitosti životného jubilea 60 rokov a prácu v základnej organizácii. Srdečne blahoželáme pánovi Milanovi Hriadeľovi a ďakujeme samozrejme za prácu. No a poďme na vyznamenanie 3. stupňa bronzovú včelu. Tam už máme tých pánov viac. Pri príležitosti životného jubilea 55 rokov udeľujeme vyznamenanie 3. stupňa bronzovú včelu týmto pánom Miroslavovi Brinzovi. To je on. Ja poprosím, aby medzi nás prišiel a prevzal si vyznamenanie 3. stupňa bronzovú včelu aj pán Ján Haluška, ktorý toto vyznamenanie dostáva aj pri príležitosti životného jubilea 50 rokov. Máme tu pána Jana Halušku. V zastúpení, áno. Za aktívnu prácu v základnej organizácii Slovenského zväzu včelárov a pri príležitosti životného jubilea 50 rokov udeľujeme vyznamenanie 3. stupňa bronzovú včelu aj pánovi Jánovi Hlinkovi. Ja viem, že to je starosta, ale že je to starosta som vedela, ale že je včelár, to som nevedela. To som sa dozvedela práve teraz. Na vyznamenanie 3. stupňa bronzovú včelu dnes udelíme aj pánovi Vladimírovi Hožďorovi za aktívnu prácu v základnej organizácii Slovenského zväzu včelárov a pri príležitosti životného jubilea 50 rokov. To je on. Sa tu vmestíme všetci. No a máme tu ďalších 50-tníkov, posledných dvoch v rámci vyznamenania 3. stupňa. Poprosíme, aby medzi nás prišiel aj pán Robert Korena, ktorému udeľujeme vyznamenanie 3. stupňa bronzovú včelu za aktívnu prácu a pri príležitosti životného jubilea 50 rokov. No a máme tu posledného oceneného v rámci vyznamenania 3. stupňa bronzovej včely. Udelíme toto vyznamenanie pánovi Jánovi Poláčkovi, ktorý tiež oslavuje 50 rokov. ...60, ale mne napísali 50 a vôbec som sa tomu nečudovala. Tak to je dobré, lebo žijete ten život správnym štýlom a vyzeráte stále ako junior. Dobre. Takže poprosíme spoločné foto. Ja si dovolím ešte jeden dovetok. Pán Gardoň venoval svoju báseň Včely naše dedičstvo všetkým včelárom. Venoval nám to v takomto krásnom zarámovanom obraze a v podstate môžu ju používať všetci včelári pre dobro duše, pre krásu včelárstva. Takže ďakujem veľmi pekne, pán Gardovi. To boli naozaj významné ocenenia a vyznamenania za organizácie včelárov Puchovského regiónu. No ale my všetci dobre vieme, že v Puchove pracuje pod vedením pani Evy Kováčovej v Centre voľného času Včielka aj včelársky krúžok, ktorý je v celoslovenskom meradle jeden z najúspešnejších. Počúvate dobre, nehovoríme o celoslovenskom, celoeurópskom, ale hovoríme o celoslovenskom meradle. Dosiahol aj mnohé medzinárodné ocenenia. No a v júli sa zúčastnili členovia tohto krúžku na celoslovenskej súťaži v Banskej Bystrici, kde boli najúspešnejší zo všetkých družstiev a dosiahli naozaj skvelé umiestnenie. Takže naozaj poprosím potlesk pre juniorov, včelárov a samozrejme pre pani Evičku Kováčovú.
No a my budeme odovzdávať ocenenia aj týmto juniorom, ktorí nás reprezentovali v Banskej Bystrici. Mladšia kategória jednotlivci. 3. miesto Veronika Kobelárová. 2. miesto Michal Kebísek. A 1. miesto Samuel Brídzik. Poďte medzi nás. Pekne tu zostaňte, budeme sa fotiť. Potom ideme na ďalšiu kategóriu a to je kategória tímov, kde 1. miesto získali Bronislava Katreňáková, Veronika Kobelárová, Zuzana Brídziková a Samuel Brídzik. 3. miesto Michal Kebísek, Mária Ninisová, Kristína Pontes a Jakub Sládek. To je radosť. No a poďme ďalej. Staršia kategória jednotlivci. 3. miesto Samuel Vrábel, ten tu už je. 2. miesto Samuel Gábriš a 1. miesto Melinda Sládková. Pekne tu s nami zostaňte, urobíme si spoločnú fotografiu. Ja si len dovolím naozaj podotknúť veľmi dôležitú informáciu, že poslední 3 menovaní budú reprezentovať Slovensko na celosvetovej súťaži včelárov v Dubaji. No a poprosím ešte staršiu kategóriu. Týmy 1. miesto Melinda Sládková, Tomáš Matocha a Samuel Gabriš. Máme vás tu všetkých? Takže odovzdáme ocenenie a urobíme spoločnú foto. A potlesne počujeme. Ďakujeme veľmi pekne, keď počujeme taký skvelý baritón pani Evky Kováčovej. Ani sa nečudujeme, že je toľko včelárov. Aj ja by som sa pridala, lebo by som sa aj trošku bála, ale čo je naozaj dôležité, že naozaj pozerali ste sa na budúcnosť včelárstva Puchovského regiónu. No a stalo sa už zvykom, že na včelárskej nedeli tu v mestečku prijímame nových včelárov slávnostným aktom, takzvaným pasovaním a sľubom za včelárov Puchovského regiónu. Samozrejme, nemôžeme to vynechať ani teraz, takže poprosím včelárov čakateľov, aby vyšli za nami na pódium. Za základnú organizáciu Slovenského zväzu včelárov Štefana Závodníka v Púchove sú to páni Vladimír Šidlo, Jozef Kučík, Marian Varčák, Michal Labaj, Ivana Boháčová a Rastislav Moravčík. Poprosíme teda medzi nás, aby prišli títo páni a dáma. Takže Vladimír Šidlo, Jozef Kučík, Marian Varčák, Michal Labaj, Ivana Boháčová, Rastislav Moravčík. A za základnú organizáciu Slovenského zväzu včelárov Lúky pán Zdenko Kazík. Ospravedlnený. Takže toho musíte pasovať tak virtuálne, alebo potom externe. Ja iba pripomínam, že akt pasovania je formálny úkon, pri ktorom prijímali do stavovských spolkov nových členov. Každý spolok mal a má svoju procedúru prijímania nových. Úvodnou je predstavenie prijímaného člena, nasleduje preskúšanie zo znalostí včelárstva, tzv. Kontrolná otázka. Potom nasleduje samotný akt pasovania, robí sa veľkým odviečkovacím nožom, to je on, no a samotný sľub včelára. Akt pasovania vykonávajú predsedovia základnej organizácie Slovenského zväzu včelárov Púchov a Lúky. Takže nech sa páči, páni, poďte na to. Tak ďakujeme za slovo. Máme tu adeptov, len 4, mali byť viacerí, ale bohužiaľ štvorcmenné prevádzky, dovolenky a podobné akcie nám to trošku skresalo, ale my si na nich dáme záležať potom neskôr, keď bude. Takže prvý adept, meno Marian Varčák. Dáme takú kontrolnú otázku, takú špeciálnu som si našiel. Čo spraví trubec po milostnom akte s matkou? Nie tak ako u ľudí, že si ide pofajčiť alebo čo, ale čo spraví? Zahynie. On to vie? On to vie, to je veľmi dobré. To som veľmi rád, že ste sa učili. Ideme ďalej. Vladimír Šidlo.
Koľko trvá vývoj? 16 dní. 16 dní. Určite? Určite? Tak povedal, že tak nejako plus minus to môže byť, takže dobre, bereme mu to. Ďalší adept? Rastislav Moravčík. Koľko máme kilov včiel v produkcii cez leto v úle? V takom dobrom 5-6. Môže to byť, priatelia včelári? Môže byť. Je to 50 až 60 tisíc včiel, i keď niektoré môžu byť slabšie, menej, niektoré silnejšie. No a takú ešte špeciálnu otázku by sa dali poslednému nejakú predstaviť sa. Michal Labaj. Koľko sa vyvíja trubec? 24 dní. Priatelia, môže to byť? Dobre odpovedal. Takže všetci spĺňali podmienky na to, aby sme ich prijali do stavu včelárov Puchovského regiónu. Prejde akt pasovania. Áno, to je pani Ivanka. Pani Ivanka. Ivanka Boháčová. Áno, takže poprosím ešte dopasovať. Tak toto bude náročné. To si musíme zobrať nejaký zoznam špeciálnych otázok túto. Takže, prečo ste prišli neskoro? Zdržali ma včielky. Zdržali včielky. Poprosím meno. Ivana Boháčová. Takú dáme otázku, takú ťažkú. Keď hučia včely, čo tam môže byť, aký problém? Chýba matka? No môže chýbať matka. Alebo sú naštvaté potom na včelára. Takže dobre, bereme, chýba matka. Býva to poväčšie pravidlo, že hučia. Dopasúvávame v rámci tohto aktu pasovania včelárov teda aj pani Ivanku Boháčovú. No a tým finále toho pasovania za včelárov bude včelársky sľub, ktorý vám teraz prečítam a ja vás iba poprosím na koniec, keď to dočítam, aby ste povedali, že tak sľubujem. Pred vlajkami včelárov Púchovskej doliny sľubujem, že budem zachovávať tradície včelárstva, tradície našich otcov, čestnosť, pravdovravnosť, včelárskú etiku a chrániť celú prírodu, ktorej je včela neoddeliteľnou súčasťou. Svojim vystupovaním nepoškodím dobré meno včelárov Púchovského regiónu. Tak sľubujem. To sú naši noví včelári. Privítajte ich spoločne s nami. Ďakujeme veľmi pekne. No a tradíciou ďalšou, každoročnou na včelárskej nedeli Púchovského regiónu je aj súťaž, ktorá prebieha. Je to súťaž o najlepší regionálny med. Držiteľ tohto ocenenia môže používať v danom roku názov najlepší med Púchovského regiónu. Med hodnotí vybratá komisia, ktorej členovia majú oprávnenie na hodnotenie medu a hodnotia ho senzoricky a zároveň hodnotia aj obsah vody v mede. Hodnotenie je anonymné, to znamená, že komisia nevie, koho med hodnotí. Požiadam teda v tejto chvíli predsedu komisie Milana Jancu, aby nám oznámil výsledky súťaže a odovzdal ceny. Ďakujem pekne za slovo. Po minulom roku, keď nebolo medu, tento rok sa nám prihlásilo do súťaže celkovo 20 vzoriek. Niektorí sa báli dať med, si mysleli, že budú mať málo.
ale aj 20 vzoriek je dosť. Boli rozdelení na dve kategórie. Kategória kvetových medov, kategória medovicových medov. Kategóriu pastovaných medov sme tento rok neotvorili. V kategórii medovicových medov bolo celkovo 13 vzoriek. Bohužiaľ, jednu vzorku sme museli vyradiť, lebo mala percentuálny obsah vody 20%, čo je nad limit. Po minulé roky, kedy sme upozorňovali na niektoré chyby včelárov, hlavne nečistoty pohári, nečistoty v mede, tento rok sa zlepšili a tie medy sú, vidíte, sú krásne, jantárové, čisté. Jeden med mal nečistoty, dokonca tam bola mŕtva včela. Takže ten sme potom aj diskvalifikovali. Takže z 13 vzoriek na prvom mieste s plným počtom bodov s obsahom vody 15,5% skončila vzorka číslo 9 a to je Pavel Miroslav mladší. Nech sa páči na pódium. Ako bolo povedané, menovaný včelár môže používať najlepší med regiónu tento rok celý. V kategórii kvetových medov bolo menej, pretože tento rok skoro každý med mal medovici, určitý podiel medovici. Bolo celkovo len 7 vzoriek a plným počtom bodov bola vzorka číslo 4 s obsahom vody 15,5 a bola to Nadežda Ševčíková. Poprosíme pani Ševčíkovú. Jednalo sa o lipový med krásnej, úžasnej chuti. Takže víťazí tohto ročníka medov kvetový a medovicový. Ďakujeme a pre budúci rok dúfam, že tu bude tých súťažných vzoriek vyše, pretože to už tá prezentácia svojej roboty, svojho medu, svojich včiel, svojho regiónu. Ďakujem vám všetkým za pozornosť. Ešte som bol upozornený Tonom Kováčom, lebo ten si to neodpustí, že ochutnávka bude tam v tom prvom stánku. Víťazné medy môžete opробovať všetci, aké sú chuti a kvality. Tonko Kováč bol od začiatku nervózny, keď som sem prišla, tak Milan stále hovoril, že aby sa išiel nejako ukludniť, medovina nefungovala, prosecco nefungovalo, takže naposledy, čo viem, že fungovalo, že ho niekto odfotí. On je taký trošku narcis. Takže keby sa podarilo dostať ho niekde na titulku Tonka Kováča, tak by to bolo úplne super. Je to pre ňoho úplne tá najlepšia psychohygiena. Ďakujeme veľmi pekne. No samozrejme, my pokračujeme ďalej, pokračujeme prednáškami v sále Domu kultúry. O 11:00 začína prednáška pána inžiniera Pavla Filu o melicitóznom mede. Ja som zisťovala teda od Tonka, aký je to melicitózny med a je to vraj forma medu, ktorý rýchlo skryštalizuje ešte v plaste. Dúfam, že som to povedala tak stručne správne. No a o 12:00 pokračuje prednáška Miroslava Sedláčka Optimalizované včelárenie. Okrem toho si samozrejme môžete zakúpiť tombolu. Tombolové lístky sa predávajú pri vstupe a vo výčape. A ešte máme jedno oznámenie pre deti, pre všetky zvedavé a hravé deti. Je pripravený vzadu včelí kútik za pódium, vraj manželky včelárov sa veľmi narobili alebo zamakali si teda na tom, aby pre deti pripravili niečo krásne. Takže tam uvidíte napríklad živé včeličky, môžete zbierať peľ a nektár a veľa iných aktivít a hier. Takže to sú také tie praktické informácie. Prednášky začínajú o 11:00, tombolu kúpite pri vstupe, pri výčape, pre deti vzadu včelí detský kútik. No a samozrejme musíme to nejak na záver aj ukončiť tak oficiálne, teda tu z pódia, potom už bude len zábava, pozývame vás samozrejme na dobré jedlá a pitie, no ale my si samozrejme na záver, tak ako vždy a tradične vypočujeme želanie včelára. Nech po Slovensku rozvonieva chlieb. Rodia sa v mieri zdravé, šťastné deti. A po chotároch počuť bzukot včiel. A z tvári ľudí nech úsmev letí.
ďakujeme veľmi pekne zástupcom komunálnej oblasti, starostom. Veľmi pekne ďakujeme, veríme, že sa ešte stretneme, že ochutnáte. Ďakujeme včelárom, vám všetkým, ktorí ste laici rovnako ako ja. Bavte sa dobre, sme radi, že ste s nami na 17. nedeli včelárskeho Puchovského regiónu. Ďakujeme pekne.